2.2, trailer je tu. Oficiálny trailer od Robtop. Svedectvo diváka. Nový main level. Geometry dash. Swing copter. Mode. Platformer mode. Oh. Dare defy the Lord of Darkness. What? Bold of you. Huh? Your power is meaningless. The editor. Trailer. Wow. Toto sa fakt bude hodiť. Môžem si... Oh. Rotate gameplay. Particles. Jej. Ja sa extrémne teším, vole. Ja som na toto extrémne dlho čakal. A malo to vraj dneska bol ten najväčší predpoklad. Ale dneska vyšiel len trailer na to, tak ja fakt budem čakať. Prosím vás, nech už to vyjde. Prosím, Robtop. Fakt dúfam. Toto je tá najlepšia hra na celom svete. Sa mi zdá. Wow. Nové fonty! Coming soon? A to je kedy? Tak to bolo čosi neuveriteľné. Tak to bolo fakt čosi neuveriteľné. Ja už sa nemôžem dočkať na 2.2. Ja som si síce na to čakal trocha málo, pretože ja nemám Geometry Dash odvtedy, ale všetci na to čakali 7 rokov. To si predstavte, že koľko je veľa. Ja som mal vtedy len 3. Už mal Geometry Dash aj 10 rokov a už je október, takže za pár dní mu môže výsť 2.2! Vole! Ja sa extrémne teším! Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite zanechať like, nie mne, ale Robtopovi. A dajte aj mne, aj jemu odber. A ja sa s vami lúčim. Čau.